Vážený pán predseda, vážení kolegovia, ja som vôbec nemal záujem v tejto veci vystúpiť, ale po vystúpení pani Žitňanskej predsa len krátko poviem, aby sme stihli obed. Objasnila mi to, o čo ide, a ja to len doplním. Je to účelová zmena, z tohto jednoznačne vyplýva účelová zmena a ide v lajne toho, čo tu predstavujete, to znamená teroru, terorizovať ľudí a umožňovať tým ľuďom, ktorí s tým v zásade nič nemajú, aby vedeli o niečom, čo sa môže zísť. Lebo o to ide. Tu spravíte z niektorých prokurátorov knihomolov, ktorí budú sedieť na súde a študovať, že čo by sa mi mohlo niekedy v niečom o niekom zísť. To je celé. A predkladá to tu váš expert, najväčší expert expertov. Ja viem, že sa to nemá, ale už to som podozrievavý, keď to predkladá on. To je celé je to o tom. Je to účelová zmena. Pani Žitňanská to jasne povedala, ide to v lajne toho, čo predstavujete. Terorizovať týchto ľudí, furt len nakladať. A dokedy im to chcete nakladať? Teraz budú všetci prokurátori mať možnosť zistiť všetko, čo len chcú, bez toho, aby sa stali účastníkmi konania? Kto vám to poradil, pán Martvon, že toto je potrebné? Na čo je to potrebné? Zistiť niečo? Pre niečo? Čo by sa dalo trošku povydierať, nie? U vás by som si to lajsol. Takýto človek je. Kolegovia, čaká nás dlhá cesta. Ale tá cesta je poznačená vašim konaním. Nerobte toto. Prečo búrate všetko? Nerozumiem. Ja tomu fakt nerozumiem. Nastúpili ste cestu teroru. Ja viem, že koľko z vás si povedalo, mali mu naložiť viac. O tom ešte bude reč, kde je precedens, kde nie je precedens. Ja viem, že ste si to pomysleli, aj na čele tu nás s Martvoňom, že si to... Ale ja vám poviem, keby vás byli, ja poviem, je, aký je, ale nemali. Ale vy idete v úplne inej láne, posilňujete to a dokazujete to na konkrétnych veciach. Toto je jedna z ďalších vecí. Je to účelová, ja to poviem do tej mojej milovanej priemyselnej kamery pre ľudí, ktorú ste niektorých tých pojmov nevyznajú, je to účelová zmena, ktorá umožní prokurátorom, ktorí niektorí sú aj takí, aj nejakí. Však sme už všeličo počuli o tom, kto všetko je prokurátorom. A možno aj ľudia vedia niekde vo Svidníku a neviem kde, kto všetko je prokurátorom a aké prípadne záujmy má. Títo ľudia, teraz z nich spravíme knihomolov. To znamená, môžu vedieť o všetkom všetko. O každom niečo. Čo by sa prípadne niekedy, lebo človek nikdy nevie, kedy sa to môže zísť. A vy sa toho idete zúčastniť zase. A predkladávam to, teraz si hryznem do jazyka, Martvon. Ďakujem.